Ahojte, sme žiačky Hotelovej akadémie. A keďže sa blíži deň učiteľov, tak sme sa našich spolužiakov opýtali 6 otázok o našich učiteľoch. Ako by ste opísali ideálneho učiteľa, poznáte takého? Áno, tak my za ideálneho učiteľa považujeme našu pani triednu Moniku Kučovú. Pretože vždy v ťažkých chvíľach stojí pri nás a vždy sa nám snaží pomôcť. Poznám pána Fencíka, ktorý je spravodlivý, je skoro vševediaci a vie na všetko dobre naučiť. No, ja si pri takejto otázke spomeniem našu pani majsterku Suchu, ktorá je veľmi spravodlivá, ale aj zároveň prísna, pretože čaká od nás aj nejaké dobré výsledky. Takže, aké vlastnosti považuješ za najdôležitejšie u učiteľa, aby bol úspešný vo svojej práci? Tak ja si myslím, že najdôležitejšia je empatia, komunikácia, aby pochopil žiaka či už na tej pedagogickej a osobnej úrovni. Tak, aby bol vlastne kamarátsky ku študentom a aby nebrali všetko osobne. No, podľa mňa by mal mať nejakú odbornosť, aby vedel, čo vlastne učí, a kreativitu a podporovať tie deti, aby sa zlepšovali každý deň a každý deň majú lepšie. V prvom rade by ho to malo asi baviť a naplňať tá práca a mal by nejakým spôsobom inšpirovať tých žiakov. No za mňa by mal byť tolerantný voči žiakom, napríklad ako som ja. A mal by vyučovať s radosťou hlavne. No za mňa tiež určite, že by ho to mal baviť a mal by byť komunikatívny. Ktorý je tvoj obľúbený učiteľ a čo na ňom najviac inšpiruje? Pani Čilka Takáčová, pretože je dobrosrdečná. No tak môj učiteľ najobľúbenejší asi Milotka Čierna. A čo ja viem, tak celkovo je spravodlivá, kamarátska hlavne. A má rešpekt k nám, čiže asi preto. No, ja by som sa povedal pani Čilku Kučovú a tie isté vlastnosti ako dal túto kamarát. Janka Kosibová. Asi Ivica Košutová a tým, že je veľmi priateľská. A Harušincová, lebo je veľmi chápavá. No a ja tiež manželka Košutová, pretože je ku všetkým spravodlivá. Tak za mňa v našom srdiečku je určite pani Katka Ľahká, naša triedna. To je asi za nás troch. Áno. Tak je to naše srdiečko, jednoducho nedáme na ne dopustiť. A ešte pani Miartanová. Pani inžinierka Milana Miartanová. To je môj favorit. Čo by ste chceli povedať svojim učiteľom na znak vďaky a uznania? Tak chceli by sme vám hlavne poďakovať za to, že ste strašne chápaví ku nám. A že ste priateľskí. Prečo si myslíš, že je dôležité oslavovať Medzinárodný deň učiteľov? No, sú to dôležití ľudia, kvôli ktorým sa tu vzdelávame a určite aj oni potrebujú nejakú podporu v tomto modernom svete. Pretože formujú našu budúcnosť a neustále nás podporujú. Každá ich práca prevyšuje často rámec vyučovania. Motivujú nás, inšpirujú nás každý deň, čo sme v škole. Ak by ste mohli byť učiteľom na jeden deň, aký predmet by ste učili? Tak ja suverene ako telesná, pán Roman Jaška, vzor, inšpirácia, chlap, hrdina, dub, stroj, všetko. Proste a je tam tá záľuba k športu, hlavne od neho, ale ja mám to isté, ako povedal ja, môžeme hrať každý šport. A telesná, je to jasné. Telesná je proste. Dejepis, lebo je to moja záľuba a viedol ma k tomu detko od malička. Ďakujeme. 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 Ďakujeme našej pani riaditeľke RNDR Kataríne Juricovej. Ďakujeme!